Piaty deň. Odovzdanie a zrieknutie sa každého hriechu a všetkého, čo k nemu vedie. Modli sa srdcom v spojení s Máriou. Modlitba k Duchu Svätému. Nech ma vedie Tvoj duch, o Bože, k hlbokému poznaniu Teba, Pane, a k hlbokému poznaniu seba, lebo natoľko ťa milujem, nakoľko ťa poznám. Natoľko pohrdám sebou, nakoľko poznám svoju úbohosť. Viem, že Ty, Pane, mi neodmietneš svoju pomoc. Odovzdávam sa celá pôsobeniu Tvojej milosti. Nech sa vo mne celkom splní Tvoja vôľa, Pane. Z Evanjelia podľa svätého Jána. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život. Lebo Boh neposlal syna na svet, aby svet odsúdil, ale aby sa skrze neho svet spasil. Kto v neho verí, nie je súdený, ale kto neverí, už je odsúdený, pretože neuveril v meno jednorodeného Božieho syna. Z denníčka svätej sestry Faustíny. Neboj sa, hriešna duša svojho spasiteľa. Ja prvý sa približujem k tebe, lebo viem, že sama od seba nie si schopná povzniesť sa ku mne. Neutekaj, dieťa, od svojho otca. Porozprávaj sa so svojím Bohom milosrdenstva, ktorý ti chce sám povedať slova odpustenia a zahrnúť ťa svojimi milosťami. O, aká drahá mi je tvoja duša! Do svojich dlaní som si ťa zapísal a vrila si hlbokú ranu do môjho srdca. Premohol si, o Pane, moje kamenné srdce svojou dobrotou. Hľa, s dôverou a pokorou sa približujem k tribunálu tvojho milosrdenstva. Rozhreš ma sám rukou svojho zástupcu. O Pane, cítim, ako milosť a pokoj naplnili moju úbohú dušu. Cítim, že ma skrz naskrz preniklo Tvoje milosrdenstvo, Pane. Odpustil si mi viac, než som sa odvážila očakávať, alebo bola schopná pomyslieť. Tvoja dobrota prevýšila všetky moje túžby. A teraz ťa pozývam do svojho srdca, preniknutá vďačnosťou za toľké milosti. Blúdila som ako márnotratné dieťa po nesprávnych cestách a ty si neprestal byť mojim otcom. Rozmnožuj vo mne svoje milosrdenstvo, lebo vidíš, aká som slabá. Modlitba zasvetenia. Mária, milovaná dcéra Otca, prostredníctvom Teba túžim odovzdať milosrdnému Otcovi všetky hriechy, ktoré som spáchal vo svojom živote a ktoré spôsobili bolesť Božiemu srdcu. Posilnený Tvojim príhovorom sa zriekam každého hriechu a všetkého, čo k nemu vedie.
Chcem dôverovať Božiemu milosrdenstvu a veriť, že Boh je vždy pripravený mi odpustiť. Mária, pomôž mi ľutovať moje hriechy kvôli zranenej Božej láske a vstávať z každého pádu. Z 32. žalmu. Vyznal som sa ti zo svojho hriechu a nezatajil som svoj priestupok. Povedal som si, vyznám Pánovi svoju neprávosť a ty si mi odpustil zlobu môjho hriechu. Ježišu, dôverujem ti. Mária, zasvecujem sa ti.